Skončili sme. Akože skončili? Rande nebude. Nemám motorku. A čo, ona chodí na rande iba s motorkármi? To neviem. Čo? Ale po obede idú na výjazd a ja nemám motorku. Takže ona ťa pozvala na výjazd? Pozvanie to úplne nebolo. No ale to si potom na ňu musel urobiť dojem. Určite. Hej, nezastavíš pri škole? Nejdeš do školy. Ideme kúpiť motorku.